Už tradične sa 1. maj bude oslavovať na letisku v Sládkovičove. Pre každého návštevníka je pripravený bohatý program. Leteckého dňa sa zúčastnia aj kozmonauti, ktorých mená sa už navždy zapísali do našej histórie. Nebo otvoria o 10. hodine parašutisti skokom z lietadla. Ďalej bude pokračovať prelet stíhačkou, ukážka vrtuľníkov a predstavenie vojnových bojov. Návštevníci sa môžu zúčastniť zoznamovacích a rekreačných letov, ktoré sú deťom sprístupnené od 6 rokov. Budú tu vrtuľníky, dva Robinsony a nejaké klasické lietadlo tu bude. Máme tu maľovanie na tvár, bude tu jazda na štvorkolkách, samozrejme bude sa dať pozrieť zvieratka a máme veľmi zaujímavý kultúrny program. Príde dýchový orchester mesta Galanta. Tento rok máme aj tombolu, ktorá bude mať symbolickú sumu 1 euro a táto vyzbieraná suma potom bude daná na dobročinné účely. Minulý rok sa otvorenia neba zúčastnilo približne 6000 návštevníkov. Pripomenuli sme si predošlé ročníky a zistili, na akých hostí sa môžeme tešiť tento rok. Mali sme tu trojnásobného majstra sveta Red Bull, Bešenia i Pietera z Maďarsku. Pravidelne sem, okrem posledných 2 rokov, chodí Ivan Bela. No a na teraz sme pozvali ešte maďarského kozmonauta Farka Šberciho a československého prvého kozmonauta. Prednáška s kozmonautmi sa bude konať už 30. apríla v kultúrnom dome v Galante. Majiteľ letiska si pospomínal aj na staré vojenské časy. V tom čase, keď sme my lietali, tak bolo 780 stíhačiek v Československu a teraz je 6 a tam 15 s Československom dohromady, s Čechmi aj so Slovákmi dohromady. Bolo nás 1070 stíhacích pilotov, no teraz ich je 30. Na všetko boli peniaze, všetko fungovalo. Dajana Hanesová, televízia Krea.